V Michalovskej nemocnici boli dočasne reprofilizované niektoré lôžka na infektologickom oddelení. Dôvodom bol akutný náraz hospitalizovaných pacientov s podozrením na osýpky. V Michalovskej nemocnici došlo kvôli zvýšeniu počtu pacientov s podozrením na osýpky k dočasným zmenám. Pacienti s podozrením na osýpky boli umiestnení na obe poschodia infektologického oddelenia. Na príjem infektologických pacientov s inou diagnózou ako osýpky slúžia reprofilizované lôžka geriatrického oddelenia. Obe časti majú samostatné vstupy, aby nedochádzalo k stretu chorých. Aj napriek tomu sa však ochorenie šíri ďalej. Celkový počet hospitalizovaných pacientov bol cez 140, to je zhruba za tie 2 mesiace od maja tohto roku. Jednalo sa prevahe o detských pacientov, to je vo veku od 0 do 18 rokov, zhruba 85% štatisticky. Toho času máme zhruba polovicu z týchto detských pacientov vo veku do 2 rokov. Od začiatku epidémie bolo celkovo hospitalizovaných na infektologickom oddelení vyše 100 prípadov s podozrením na osýpky. Aktuálne je v nemocnici umiestnených takmer 30 pacientov s diagnostikovanými osýpkami. No, základné príznaky sú zhruba také, že na začiatku to vyzerá ako nejaké vírusové ochorenie, zhruba orientačne ako chrípka, to znamená teploty, bolesti hrdla, bolesti svalov. A v druhej fáze po niekoľkých dňoch dojde k vysypu výrážok, vysevu výrážok najprv na tvári, za ušami, postupne na krk, trup, na končatiny. Pretrvávajú tie teploty zhruba 4 dní. Môžu byť prejavy ako kašel, zápal hrtana, zápal stredovušia a podobne. V rámci opatrení proti osýpkam je ešte stále platný prísny zákaz návštev v celom areáli nemocnice v Michalovciach. Nemocnica zároveň spustila letákovú informačnú kampaň pre verejnosť, ktorej komunikuje rizikovosť osýpkového ochorenia a dôležitosť očkovania. Našou úlohou je liečiť pacientov, príjmať pacientov do vyčerpania kapacity našej, či už ambulantne teda ich riešiť, alebo formou hospitalizácie. Uvidíme, aký bude ďalší priebeh epidemiologicky v našom regióne, či dojde aj k vzniku ďalších ohnisk. V súčasnosti sme už len jedno zariadenie takéhoto typu tuto na Zempline, tak z toho vyplývajú tie kapacitné obmedzenia, ktoré sú aktuálne. Z Michaloviec pre Východoslovenskú televíziu Mária Rusnáková.